Takže ahojte ľudia, moje meno je Aďo a dneska je môj vianočný vlog. No, čo vieme o Vianociach, že sú sviatky pokoja, mieru a kopa iného a darčekov. A my sme tak prežili, že sadli sme si k stolu, potom sme sa najedli, prišiel Ježiško, zaštungotal zvončekom, išli sme si pozrieť dáčeky a išli sme spať. Tak toto boli moje Vianoce. Chcel som sa s nimi pochváliť, jak viete. A dosť. A môžete mi vy napísať, že čo ste dostali na Vianoce. A ak chcete, ja vám to poviem. Tak, ja som dostal tablet Lark Freemi X470. Potom som dostal Dormea. A ak by ste si to chceli objednať, tak môžete. Hádžem vám to dole do popisku. Dormeo. Kto má nespokojný spánok, samozrejme. K tomuto dáme a jak to ujde. A tak. Až toto bude môj vianočný vlog. Majte sa dobre a čus.